Já som Peťo a ideme hrať nervky. Mám tu také video. Hej. A uvidíte, jak sa to dobre hrá. Natáčal. Nenatáčal. A ideme hrať video. Mám nervky a môžeme to hrať. Ďakujem. Hrá sa to dobre. A mám, idem proti mojim bratrancom, že? Zatiaľ ich zložujem. Bacha, to mi jas ide. Teraz ja sa môžem pojesť. Jesť je dolu. Prti už je dávno do toho zmen. On ide rukami aj. O! To náboje v tom. O, daj mi tú pizzu jakú. Dívaj sa, čo som našol. Nie. Hej. O, ho tam granadír. Dobre, dám ti to palec. Hej, ale ja som si mal. Dám ti to jakú palec. Tak ja ti dám. No, nie, že na to tam je tak. On sedel na hezli a ja som ho zabil. A ideme. Pal. Aha. To čo robí, oddrží hore. Toto jak dýko. Nie, nie, o, granát. Pekne. Ja si nejaké tak. A budeme tam strieľať po niekom. A idem, a hajzel. To bolo dobre, že Matej? Dávaj, Paľ. Kto tam je? Ale no, veď už sa nebojte. Veď čo ste dostali? Dívaj sa. Granát. Oď, oď. Yes. Jakub, toto sa posledná ešte hodinu zvoji. Tak. Odhrame. Tak. Paľ. Pozri. Pácha. Dobre. Dobre, sme ideme. Zatiaľ som macher, že? Dobre, ideme. Máme tu. Dobre, zmi. To nevadí. Poď daj, pekne. Máš YouTube svoj kanál. Tak ideme odbývať. Nie, bez nikdy sa pozrieť. A, niekoho tu máme. A do zadku v hlavie. Ja som videl, že tam niečo si mal jakú. Tam niečo si mal. A, dávajme. Jakú skúkne krilov, jakú loď. Tak ne, nedali. Počkajte, toto počí jak vír. O, to kde ide, to má dobré skúriš vír. Paľ, hej, ty držiak. A jak on to čo mám v zadku? A teraz kúkaj, je tá loď. Aha, čo robia tu dole? A teraz on tam ešte drčí na počítači. Matej, aha. Kúkaj, Matej. A počkaj, ešte toto skončí a uvidíš, čo robia v loď. On na kapustu, to je hlupok starý. Z kapustu ide. A ideme sa dívame. Počkaj, toto je bilie. A teraz to pletne. Kúka, čo on mu dal zvoneček. Počkaj, teraz. Aha. No ty vysa, ty. Budeš si to rýchlo pecel. A ideme. Dávajme zvoneček. A on sedí na hajzli. Hello. Máte jeho lava. O, fuj, hovno, tam má lava. Lava. Tak, on si užíva na pokojíku, hello. O, to musilo boliť. Že? Otvoríme. Hello. Tak. Hello, my friend. Jo. Dáme si pušku. Ďakujem ti, koľko ste ma žiť zbrali, jak chvíli. On mňa v jedničko, Posi na YouTube.
A ideme, ideme. Ja to nehral. Hral som to, že to... Tak. Ideme nefky. Ó, ha. Tak, a Pišta tu púšťa hudby, ako chuj, že? A... Ty kokos, Biam, dobre, Biam. Dobre to má, že? Toto má brat. Si ide robiť drink. Tak. Natačame. Ňam. A Vyka, ale my si dostal lajky. Dajte nám veľa lajkov, aby sme boli šťastní, hej. A Vyškovi dajte na YouTube, sa volá Štefán Kurka, dajte mu tam samé dislajky. Dobre, a to by bolo všetko na dneska. Dovidenia.